Dobrý deň, volám sa Martin Valient, som hráč Mercedes Mallorca a slovenským reprezentantom vo futbale. Dostal som príležitosť prečítať túto skvelú knihu od Andersa Hansena, je to švédsky bestseller a volá sa Dobehni svoj mozog. Tento švédsky autor a psychiater nám ponúka skvelý pohľad na to, ako fyzická aktivita dopomáha nielen našemu fyzickému zdraviu, ale takisto aj psychickému. Aké pozitívne účinky má na funkciu a činnosť našeho mozgu. Myslím si, že táto kniha namotivuje nejedného z vás k nejakej tej prechádzke alebo behu. Určite si myslím, že stojí za prečítanie.